Dnešný deň si z pohľadu nemecko-slovenských vzťahov už môže písať prívlastok historický. To, čo minulá vláda iba sľubovalo, sa dnes stalo skutočnosťou. Na historicky prvú návštevu Nemecka pricestoval premiér Mikuláš Dzurinda. Nezvykle pozitívne hodnotenia Slovenska sa objavili ešte pred začiatkom návštevy v nemeckej tlači, ktorá sa nevyhla porovnávaniu s Českou republikou. Dôvodom bola nedávna návšteva českého premiéra Miloša Zemana v Bonne. Mikuláš Dzurinda, označovaný za trpezlivého realistu, tak podľa tlače prichádzal do Nemecka v lepšej pozícii ako jeho český kolega. Média však pripomenuli aj rizika pri prijímaní rozpočtu, nestabilitu slovenskej meny a programu Čisté ruky, ktorý sa nedarí zavádzať do praxe. Práve túto kritiku sa snažil vyvrátiť premiér Dzurinda, ktorý ako vôbec prvý slovenský politik vystúpil na pôde nemeckej obchodnej a priemyselnej komory. Popoludní prijal slovenského premiéra nemecký spolkový kancelár Gerhard Schröder. Stretnutie, ktoré netradične trvalo 1,5 hodiny, zakončil nemecký kancelár, ktorý ocenil postup novej slovenskej vlády prísľubom ďalšej podpory Slovenska v jeho integrácii. Zhodli sme sa na tom, že na Európskom samite v Helsinkách existuje veľká šanca preto, aby bolo prijaté rozhodnutie o začatí rokovaní o vstupe so Slovenskom, pričom Nemecko podporí Slovensko pri jeho snažení o členstvo v Európskej únii. Po nemeckom kancelárovi sa podvečer uskutočnilo rokovanie slovenského premiéra so šéfom nemeckej diplomacie Joškou Fischerom. Návšteva premiéra Dzurindu pokračuje zajtra vo Frankfurte nad Mohanom, kde bude rokovať s predstaviteľmi kreditnej a nemeckej banky. Popoludní sa delegácia presunie do Hamburgu, kde sú na programe rokovania s predstaviteľmi firiem zo severu Nemecka. Okrem iného vydavateľských koncernov Axel Springer Verlag a Gruner & Jahr. Z Bonnu Igor Rabatin, televízia Markíza.